Ahojte, tu je Julia Verebová a vítam vás pri prestávke cez Don Bosco Show. Dnes si ukážeme, akí ľudia chodia k Salesiánom. Lidl maniaci. Ja som hladná, niečo by som si dala. Skočím do Lidlu. Ňam, tie sucháre sú super. Ukecaný. No čau, už si počula, čo sa stalo u Salesiánov? Nie, nepočula. Čo? Vraj. Tam zafúkal vietor. To je nenormálne. Premotivovaný. Ja sa nudím. Poďme si niečo zahrať. Napríklad... Vybíja, no to bude určite super a určite nikto nespadne. Lidl sucháre sú výborné. Kýľavý. Ja tu loptu mám, mamo! Prečo práve ja? Užite si Don Bosco Show! A toto je koniec.